Tu nejde o to, že naťahujeme človeka, ale on na tom visí, tak to poviem. A keď ho z toho visenia spustím, tak ja vždy hovorím túto vetu, že zavri si oči, ešte je veľmi skoro ráno, ešte nemusíš stávať, len začínaš tak vnímať svoje telo a teraz nastane 50% úspechu z tohto celého, čo robíme. Toto vždy poviem. Lebo jednak mozog si zapíše, že aha, dobre, prežil som to a tak ďalej, vzniknú nejaké návyky. Ja ich vždy nabádam a že pomaly, keď už budete mať pocit, že potrebujete sa pohnúť tak ako na posteli ráno, tak to začnite robiť. A ja mám takú skúsenosť, aj nielen tu, že relaxuje ten človek, ale že začne aktivovať postupne tie svaly už samopohybmi, už v tom zo zeme. Nevyskočiť z toho uvoľnenia hneď na nohy. To proste nie. Tu treba mať na to pravilo čas. Tak, ak by sme teda mali mať čas na seba viacej, tak tu pravilo u mňa cestovlak nejde. Robiť pravilo takým spôsobom, že odcvičím si a vybehnem z neho, tak to s mojou metódou nemá nič spoločné.